Hľadali sme vhodný ERP systém, ktorý nám zjednoduší a zefektívni evidenciu pri tvorbe a riadení cenových ponúk, projektov a výroby. Chceli sme mať pod kontrolou celú predvýrobu a výrobu z pohľadu financií a materiálového toku. Potrebovali sme zachytiť, zdigitalizovať know-how z procesov výroby a montáži tak, aby boli všetky potrebné informácie dostupné na jednom mieste. Naša spoločnosť VUE je lídrom na trhu v oblasti jadrovej energetiky a služieb na podporu prevádzku prenosových distribučných sústav. Spoločnosť VUE je rešpektovanou, uznávanou autoritou s množstvom medzinárodných úspechov. V rámci významného projektu telerobotické zariadenie IRIS dodávame rôzne typy telerobotov určených na kontrolu a opravu parogenerátorov v jadrových elektrárniach typu VVR. Od roku 2025 ide o prvý komplexne riešený projekt v ERP systéme CITO. Z VUE sme sa od začiatku zamerali na to, aby sme pochopili, ako u nich veci fungujú, ako prebiehajú procesy, ako sa posúvajú dáta, ako spolu jednotlivé týmy komunikujú a kam ako firma smerujú. Informačný systém CITO dnes vo VUE pokrýva všetky produkčné procesy, od komunikácie so zákazníkom, cez spracovanie cenových ponúk, až po plánovanie a riadenie výroby. Jednou z najväčších víziev bola integrácia s existujúcim PDM systémom tak, aby konštrukcia prirodzene zapadla do digitálneho ekosystému firmy. Vo finále sme komplexne prepojili dôležité informácie vo firme, majú lepší prehľad o projektoch, materiáloch a termínoch a vedia sa rozhodovať rýchlejšie a presnejšie. Celé riešenie je zároveň pripravené raz spolu so spoločnosťou. ERP systém CITO nám pomohol priniesť celkový prehľad na oddelení, konštrukcie a vývojové dielne. Prinieslo to lepšiu evidenciu, prehľad vo všetkých predvýrobných a výrobných etapách. Skúsenosti našich pracovníkov spoločne so získanými dátami z výroby zostávajú naďalej v spoločnosti aj po generačnej výmene. Prakticky sme prestali používať papierové archívy a sklady máme pod kontrolou. Počas implementácie CITO sme objavili ďalšie možnosti nad rámec našich požiadaviek. Vieme rýchlejšie identifikovať problémy a slabé miesta na jednotlivých projektoch. Úspešný projekt telerobotického zariadenia IRIS v našej spoločnosti VUE je potvrdením, že implementácia systému CITO v našej firme bolo správne rozhodnutie. VUE je pokroková firma s jasnou víziou, ktorá má záujem o zmenu, ktorá má zmysel a dlhodobý efekt. Pri našej spolupráci bolo od začiatku jasné, že im záleží na tom, čo robia a ako to robia. Oceňujeme ich otvorený prístup, konštruktívny dialog a odvahu ísť aj do vecí, ktoré nie sú úplne pohodlné. A tak tomu pristupujeme aj my. Nie ako firma, ktorá len niečo dodá, ale ako partner, ktorý chce spolu posúvať veci ďalej. Takéto partnerstvá nás naplňajú, pretože majú dôvod, smer a energiu. Digitalizácia nie je cieľom, ale nástrojom, ktorý má slúžiť firme, ľuďom a výsledkom. A ak sa robí poctivo, mení realitu. Pre VUE, pre každého, kto to myslí vážne. Spolupráca s CITO Digital nás prekvapila komplexnosťou riešenia ERP systému, ktorý je určený pre priemyselné podniky. Celý proces implementácie pre telerobotické zariadenie IRIS bol riadený tímom odborníkov, na ktorých sme sa mohli vo všetkých smeroch spoľahnúť. Prechod medzi testovacou a pilotnou prevádzkou bol veľmi plynulý, bez obmedzenia aktuálnej výroby. Sme radi, že sme našli spoľahlivého partnera.